Bratislavčania môžu opäť využiť piatkové večery na to, aby si zajazdili na kolieskových korčuliach po svojom meste. Odštartoval 13. ročník podujatia Bratislava Inline. Hoci tento rok bude v obmedzenom režime, záujem o letnú akciu je veľký. Piatkové večery na korčuliach sa museli tento rok prispôsobiť nášmu predsedníctvu v Rade Európskej únie. Inlinisti si preto obuli korčule až o mesiac neskôr, ako tomu bývalo. Našim cieľom je akciu udržať, chceme, aby ľudia na ňu stále chodili, aby mali z toho radosť, lebo však pre nich to vlastne robíme, čiže aby si užili tú atmosféru mesta a vlastne celý ten cieľ akcie ostáva stále nezmenený, teda aby si ľudia prišli zakorčulovať alebo zabicyklovať s nami, užili si atmosféru večerného mesta z trošku inej perspektívy. Je 9 hodín a korčuliari práve vyrazili na svoju prvú jazdu nočnou Bratislavou. Prvá trasa naprieč Petržalkou je pomenovaná po Peťovi Saganovi. A nie náhodou, veď medzi korčuliarmi sa objavilo aj veľa cyklistov. Po necelej polhodine prišli všetci ku Technopolu, kde ich čakala krátka prestávka, no a potom sa pokračovalo až do cieľa. Troška idú niektorí pomaly, niekedy pády, ale ináč v pohode. Bez padov ideš pod vlastné maximum a ja idem na maximum, určite. Cesty sú super, je to zábavné, sme všetci radi, že sme tu a dúfajme, že bude dobre počasie každý piatok. Korčuliarský piatok sa teraz presúva do Orechovej Potvône a už koncom júla sa bude jazdiť na Slovakia Ringu. Ľudia majú vlastne k dispozícii okruh počas 2 hodín, bude to od 18. do 20. hodiny, takže nie je to taká vyslovená jazda ako v Bratislave, že ide peloton, zastavuje na nejakých miestach, ale ľudia si môžu prísť voľne zakorčulovať po okruhu, ktorý má v podstate bezchybný asfalt, takže si to zase užijú z takej trošku inej perspektívy. No a potom sa akcia vráti opäť do hlavného mesta. Bratislavu čaká ďalšia jazda už 5. augusta. Marek Segiň, Západoslovenská televízia.